Aj vy patríte medzi tých, ktorí si ráno radi vypočujú povzbudenie z Božieho slova? Ranné zamyslenia s názvom Počúvajte slovo Božie vznikajú iba vďaka podpore divákov. Vašim darom prispejete na dobré dielo a aj vďaka vám budeme môcť zvestovať evanjelium aj naďalej. Ďakujeme. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Milé sestry, milí bratia, spoločne sa aj dnes zamyslíme nad Božím slovom a to máme napísané v liste apoštola Pavla Filipským kresťanom v 4. kapitole vo veršoch 4. až 6. a znie takto. Radujte sa Pánovi vždy, opakujem, radujte sa. Vaša dobrotivosť nech je známa všetkým ľuďom, Pán blízko. O nič nebuďte ustárostení, ale vo všetkom s vďakou predkladajte Bohu svoje žiadosti a vo všetkých svojich modlitbách a prosbách. Amen. Milí priatelia, je logické, že radosť patrí k prirodzeným emóciám ľudského života. Človek jednoducho musí zažívať chvíle radosti. Radovať sa môžeme z podarenej udalosti, zo všetkého dobrého, čo nás v živote obklopuje. Sú to úspechy, priatelia, rodina a podobne. Vedieť sa radovať pôsobí pozitívne aj na naše duchovné a telesné zdravie. Je teda nutné, aby sme sa naučili v našich životoch radovať. Apoštol Pavol povzbudzuje kresťanov vo Filipis, aby sa neustále a vždy radovali. Svoje odporúčanie zdôrazňuje aj tým, že povie radujte sa v Pánovi, opakujem, vždy radujte sa. Pavol túto požiadavku teda kresťanom jasne pripomína, že je dôležité, aby sa dokázali tešiť a radovať. Pripomína taktiež radujte sa v Pánovi. Naša radosť teda má byť omnoho väčšia a silnejšia, ako je tá svetská. Radovať sa máme tak, že sa radujeme v dôvere Krista Pána. Máme vychádzať z viery v Pána Ježiša. Nie je to len taká obyčajná radosť. V čom je teda radosť v Pánovi Ježišovi inšia od tej bežnej svetskej? Líši sa tým, že má hlbší a pevnejší korienok ako tá bežná. Možno si niektorí poviete radovať sa. Pri všetkých tých povinnostiach, tých náročných situáciách a problémoch mi ešte niekto bude hovoriť o radosti. Či by sa apoštol Pavol možno tak radoval, keby zažíval také chvíle, ako my dnes. Ak si ale uvedomíme, z akého miesta a z akých okolností apoštol Pavol prizvukuje kresťanom, aby sa radovali, asi by sme hovorili inak. Apoštol Pavol svoju radu kresťanom, aby sa vždy v Pánovi radovali, píše z väzenia. Namiesto toho, aby sa sťažoval, aké chvíle prežíva vo väzení, povzbudzuje ešte týchto kresťanov vo Filipis, a teda aj nás, aby sme sa vždy, za každých okolností, radovali v Pánovi Ježišovi Kristovi. Aj v takých situáciách Pavol dokáže myslieť pozitívne. A možno sa naozaj zamýšľame nad tým, ako to ten Pavol dokáže, že je vo väzení a on sám dokáže napomínať k radosti. Nuž, jeho radosť je spojená s dôverou v Pána Ježiša. S dôverou, ktorá má oveľa hlbší korienok než tá svetská. Je to presne ako s rastlinkou. Rastlina, ktorá má plitko koreň, môže ľahko vyschnúť a podľahnúť nástrahám a poveternostným podmienkam vonkajška. Avšak rastlina, ktorá má pevný koreň, ľahko odolá aj náročným poveternostným situáciám a nebezpečenstvám. Tak je to aj s radosťou. Radosť, zakorenená v Ježišovi Kristovi, má svoju hĺbku a dokáže obstať tam, kde sa už ľudská, svetská radosť jednoducho vytratí. V Ježišovi samotný Pavol vidí nádej a vidí ďalej, nie sú len dvere väznice a jeho aktuálna situácia. Vidí, čo všetko Pán Ježiš pre neho a pre nás spravil. Vidí tie úžasné Kristove slova a skutky, ktoré uvedú k tomu, aby Pánu Bohu, aby Kristovi, svojmu spasiteľovi, bez výhrad dôveroval a v každej situácii sa dokázal tešiť.
Veď odpustenie hriechov, ktoré nám Ježiš prináša, nás oslobodzuje od toho, aby sme stále mysleli na to, čo bolo, a pomáha nám, aby sme sa posúvali smerom dopredu. A to je dôvod na radosť. V Kristovom vzkriesení nám znie ohníček nádeje, ktorý nás vedie pozerať do budúcnosti s dúfaním a istotou. Pomáha nám teda, aby sme sa zložitými situáciami v našom živote vysporiadali s dôverou a dúfaním. A to je dôvod na radosť. A teda radosť v Krista nás vedie k tomu, aby sme sa vo všetkých tých zložitých situáciách života dokázali ľahšie orientovať a lepšie sa s nimi vysporiadať. Napokon, ako hovorí jedna pieseň, každá trampota má svoj mes, každá starosť má svoje hranice. Radosť Pánovi Ježišovi Kristovi nám pomáha tieto hranice starosti nachádzať a tak ich spoločne prekonávať. Ako túto radosť ale budovať a cvičiť sa v nej? Pavol nám radí aj v tomto. Vaša dobrotivosť nech je známa všetkým ľuďom. Aby sme sa v Kristovi mohli radovať, ho potrebujeme v prvom rade napodobňovať. Napodobňovať v dobrotivosti. Vedieť si pomáhať, poradiť si a spoločne prekonávať náročné chvíle, to je príklad, ktorý nám dáva samotný Pán Ježiš. Takúto dobrotivosť má byť na nás vidno z diaľky. Ak si dokážeme pomáhať, ak dokážeme spolu držať, tak potom všetky trampoty, všetky ťažké chvíle spolu dokážeme zvládnuť. A to je dôvod na radosť Ježišovi Kristovi. Tou druhou skutočnosťou je, že v spoločných modlitbách sa máme Pánu Bohu zverovať. Máme sa modliť, aby nás Pán Boh vypočúval, sprevádzal nás. A to je krásne, že nemusíme sa so svojimi starostiami a povinnosťami trápiť sami. Je tu Boh, ktorý nás vypočuje. Aj pre mňa je takým vzácnym momentom, keď sa častokrát v našich cirkevných zboroch modlíme za jedného brata alebo sestru a zrazu vidíme a vnímame, že Pán Boh nás skutočne vypočul a že skutočne vo všetkom konal. A tak teda v tomto duchu sa môžeme v Pánovi Ježišovi Kristovi naozaj radovať, že v žiadnej ťažkosti života nie sme sami. Kto iný by nám teda mohol potvrdiť, že radovať sa v Pánu Bohu má oľa väčší a hlbší zmysel ako tá obyčajná radosť, ak nie samotný apoštol Pavol. Ten, ktorý píše z väzenia list kresťanom, aby sa radovali, aby každú situáciu prežívali s radosťou v Pánovi Ježišovi. Samozrejme, že takýchto svedkov máme v Biblii mnoho. Ako napríklad žena Kanánka, alebo rímsky vojak, stotník, ktorý má pod sebou množstvo vojakov, ale nikto mu nedokáže poskytnúť pomoc a radosť, ktorú potrebuje. Až keď prichádza za Kristom, sa jeho situácia mení. Títo ľudia predtým s Kristom nemali žiadne skúsenosti, možno môžeme povedať, že nič spoločné, ale keď Krista spoznali a vtedy zistili, čo znamená radovať sa s Kristom, radovať sa v Pánovi. Získali o mnoho viac, ako je tá bežná radosť. S Kristom má radosť oveľa hlbší korienok. Nuž teda, milé sestry, milí bratia, ja nám všetkým pripomínam a prajem, radujme sa v Pánovi, vždy opakujem, radujme sa. Nech je to radosť, ktorá má ten najhlbší koreň. Nech je to radosť, ktorá sa nevytratí v žiadnej starosti. Nech je to radosť, ktorá pomôže všetko brať s nadhľadom a rozvahou. Nech je to radosť v Kristovi. Amen. Pomodlíme sa. Milý a drahý Ježiši Kriste, sme stvorení k tomu, aby sme sa radovali, sme stvorení pre pokoj a potechu. Aj v dnešnej dobe sme však zahltení starostiami, povinnosťami a rôznymi ťažkosťami. Niekedy možno znie ako rozprávka, že sme stvorení pre radosť. Znie to často až neuveriteľne. Veď život človeka akoby bol spojený so starostiami, ktoré dennodenne musíme riešiť. Práve v tom všetkom však chceme prosiť, milý Kriste, daj nám poznávať takú radosť, o akej dokázal hovoriť Pavol aj vo chvíli, keď bol vo väzení.
Kiež by sme dokázali poznať to, čo ho vedie k tej vzácnej radosti a k tomu pozitívnemu mysleniu, drahý Kriste. Hoci nás svet učí pozerať na všetky tie starosti, ty nám v tých starostiach pomáhaš nachádzať radosť a istotu. Veď ty si pre náš pokoj a radosť postúpil náročné dielo spasenia. A to nech nám pomáha nachádzať potešenie tam, kde svetská radosť končí. Nech aj naša radosť tebe má hlbší korienok ako starosti, ktoré nás obklopujú. Amen. Čo šťastný byť. Aká radosť, aké šťastie, keď nám žiari slnka svit. Kristus je náš vykupiteľ, budeme s ním večne žiť. Keď nám žiari